dokázané, Igor, že jasne... Mešuge z jaskyne si vybehol. Nie, ty si vybehol z jaskyne, ešte raz. Ešte raz. 4% nahrávok sú. 4% nahrávok sú vonku. Vieš čo? Ale ešte raz. Pre tvoju hlavičku. Ty si to pozeraj to ako rozprávočky svoje. Ešte raz. To ti pomôže pre tvoj mentálny svet. Ale to sú tvoje správy. Daniel Lipšic a ty. Že si tu mafia napíš na papier. Ale ty budeš hovoriť, že to moje správy. Ale ja verím tomu, že tam sú dôkazy. Ja verím tomu, že ty si z jaskyne vybehol. Ja verím tomu, že si psychopat. No, ale však ty si psychopat. Ty si psychopat. Si normálny relikt na úrovni neandertálca mozgovo. Igor, môžeme si sadnúť a spraviť si IQ testy. Pozri si IQ testy, však náš každý ten deň si robia z teba srandu. A z teba nie? A z teba nie? Igor, z teba si nerobia srandu. Ešte raz. Ja sa ťa pýtam. Tie správy, ktoré dneska ukázal Zoro, sú pravdivé alebo klamlivé? Čo som ti povedal, neandertálec? Čo som ti povedal? Povedal som ti, že si tu toto je to. Napíše. Ale ty si mafián. Ty si stal na čele. Ty si stal na čele Čirilo-Lipšicovskej mafii. A ty si pomáhal od mafie, si bral prácu. Takže si teraz priznal, že si mafián. Ty si teraz priznal, že si stal na čele. Počúvaj, daj si zmerať IQ. Nechápem, ako takýto človek mohol byť v polícii. Igor, to už sa trepeš. Ešte raz. Toto ty už opakuješ znova. Daj niečo nové. Daj niečo nové. Ty mi povedz niečo nové. Teraz ti hovorím nové. Že mafián si napíše, vymyslí... Chceš dôkazy? Nie, to si nevymyslel. On nevymyslel si to. A jak to vieš? Ty si mu to písal potom teda. Nie, ale verím, ja Zora poznám. Ja Zora poznám a on... Ale ty si mafián. Dneska sa ukázalo, že ty si... Zoroslav Kolár je oficiálne na mafiánskych zoznamoch s Piťovcami. Ale počkaj, ale ešte raz, on ti dneska ti dokázal na svojej tlačovke, nie, ešte raz, Igor, on ťa normálne zničil. Áno, kde ma zničil? 4% sú vonku. 96. Pre IQ 70 ma zničil. Koľko máš ty IQ? Koľko máš ty IQ? Ale ja hovorím, že v jaskyni mali 70 a tam predpokladám, že si zostal. Igor, pre týchto ľudí ma zničil. toto je u teba klasické. Keď ťa človek začne konfrontovať, začneš nadávať, že som z jaskyne a podobné veci. Mám sa ja pozrieť teraz znova na to. Pozri sa, čo robíš, čo ale rozprávaš. veď úplne legálne. Každý jeden deň si z teba ľudia robia srandu.